Dovolte mi najprv privítať našich hostí. Ja použijem svoje ťahaky, takže v prvom rade je to Roger Toot, ktorého tu vítam, a ktorý pracuje ako hlavný fotoeditor pre britské noviny The Guardian a od roku 2008 aj The Observer, a ktorý začínal ako fotograf, chodil aj na fotografickú školu, ktorú nedokončil, no neskôr sa venoval naplno práve fotoeditorstvu a sme veľmi radi, že prijal pozvanie a drží aj našu druhú akciu, ktorá je zo série troch. Prvá bola venovaná fotografom, táto je pre širšiu odbornú verejnosť a posledná bude venovaná fotoeditorom a šéfredaktorom. Hovoríme na všetkých týchto troch veciach približne o tom istom dianí v rámci fotožurnalistiky. Na dnešný večer máme pripravené také dve hlavné témy, a to je, ako sa mení fotožurnalistika a ako sa z fotodepartmentu stáva, z oddelenia fotografie stáva nejaké oddelenie multimédií. A tá druhá téma sú etické štandardy, a to máme na mysli nie len také profesionálne štandardy, ktoré sa dotýkajú postprodukcie, respektíve práce s fotografiou potom, ako je odfotená, ale aj možno nejaké etické štandardy pri zobrazovaní obetí vojen alebo mŕtvych tiel a tak ďalej. K tomu sa dostaneme. Takže toto sú také dve rámcové témy. Samozrejme, bude slobodná možnosť pýtať sa čokoľvek a zasahovať do diskusie. Tešíme sa na vaše otázky. V tomto momente ešte by som rada predstavila našich ďalších hostí. Prevrátim si ťahák. Takže ďalším hosťom je Joe Klamár, ktorého tu vítame a ktorý momentálne pracuje ako stredoeurópsky šéf-fotograf pre AFP. A jeho práce, jeho fotografie sú oceňované napríklad na Czech Press Photo. Z jeho minulosti by som možno len uviedla, že žil v Kanade, kde emigroval a kde fotografii sa aj začal venovať, kde ju študovala a potom tam aj pracoval pre agentúry. A posledným našim hosťom je Tomáš Halas, s ktorým spolupracujeme už dlhšie a ktorý vlastne sa stal pre nás nejakým mostikom k fotoreportérom, fotožurnalistom, fotografom, ktorí pracujú v médiách, a mostikom k témam, ktoré ich trápia, čo majú na srdci. Tomáš je fotograf, momentálne na voľnej nohe, ktorý zároveň založil Asociáciu obrazových novinárov Slovenska, čo je nové občianske združenie fotoreportérov, ktoré si okrem iného kladie za cieľ aj skvalitňovanie fotografických zobrazení alebo obrazovej časti médií. Takže teraz by som odovzdala slovo Rogerovi, ktorý ako nám ukáže najprv, ktoré fotky sa jemu páčia, a bude prezentovať práce fotografov z The Guardian a povie nám aj o tom, prečo sa mu páčia a aké možno uplatňuje kritéria pri ich výbere. Ospravedlňujem sa, moje meno je Ľubica Stanek, pracujem v nadácii Otvorenej spoločnosti a fotografia je jedna z vecí, ktorým sa venujem. Toto vždy zabudnem. Okay, well, thanks very much for coming. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Som veľmi rád, že chvíľku nesedím v Londýne za stolom. Myslím si, že by bolo dobré na začiatok vám povedať niečo o organizácii, pre ktorú pracujem. Možno, že budete môcť porovnať aj tie redakcie, pre ktoré pracujete vy, s mojou. Takže Guardian
má 190 rokov. Práve oslavujeme výročie. Je to Manchester Guardian pôvodne. A keď sa presťahoval z redakcia z Manchesteru do Londýna, tak sme nadobudli novú tvár. Predávame stále menej a menej tlače, menej tlačeného média každý rok. Ale to je situácia, ktorá je bežná pre všetky tlačoviny. Na druhej strane, ako si viete iste predstaviť, stále viac publikujeme na webovskej stránke a máme šťastie, že publikujeme aj v Spojených štátoch, pretože tam ešte stále tlačoviny sú populárne a máme šťastie aj v tom, že náš šéfredaktor si uvedomil tento trend a zabezpečil tento presun aj do Spojených štátov. Práve si budujeme novú kanceláriu, nové sídlo v New Yorku v Spojených štátoch, pretože predpokladáme, že to bude celkom úspešný krok. Máme totiž to pocit, že tlač už jednoducho nemá veľmi budúcnosť. Bude to taký marginálny trh a na to, aby sme udržali pracovné miesta pre mňa a mojich kolegov, ďalších 50 je potrebné hľadať ten smer, tú správnu tendenciu. Naša reklama väčšinou sa orientovala na inzerciu pracovných miest. To bol vlastne náš hlavný zdroj financií. A preto musíme hľadať spôsoby, ako sa zafinancovať do budúcnosti. Myslíme si, že budúcnosť je skutočne v online médiách a budeme tam mať, predpokladám, aj veľa obrázkov, veľa fotografií. Keď sa pozriete na prvú fotografiu, ktorú tu vidíte, sú to fotografie, obrázky, ktoré sme zvykli dostávať v roku 91, 92 až do roku 93 pravdepodobne. To boli časy, kedy sme dostávali asi 100 obrázkov denne, 100 fotiek. Dnes dostávame 15 000 až 20 000 fotografií denne. A keď sa odovzdávajú Oscary alebo je kráľovská svadba, ako tomu bolo nedávno, tak ich dostávame ešte oveľa tisícok viacej. Takže takto sa mení náš svet, ktorý už dnes funguje viac menej online. V Londýne máme asi 20 ľudí, ktorí pracujú od stola a majú na starosti Sunday noviny, čiže nedeľné vydanie tlačoviny každý deň, ale aj webovskú stránku Guardian. Máme asi 60 fotografov, máme ďalších asi 15 fotografov, ktorí pracujú na dohodu, tí sú mimo Londýna a pracujú, teda sú na voľné nohe. Takže ešte stále máme dosť veľa fotografov, ktorí sú u nás zamestnaní, ale je pravdepodobné, že ich máme až príliš veľa. A práve preto, lebo trend je aj sťahovať a získavať a nakupovať stále viac fotografií od agentúr, ktoré majú skvelé fotografie, ako sú Reuters a tak ďalej. No a to znamená, že môžeme využívať tieto fotografie a nepotrebujeme mať vlastne toľko vlastných fotografov a tým pádom je budúcnosť pre našich fotografov dosť neistá. Nikto nevie vlastne, či sa budú musieť pretransformovať na multimédia alebo aká teda bude ich budúcnosť. Takže takáto je situácia dnes. Toto sú fotografii, ktorí majú celé svoje výbavičku stále so sebou a sú schopní posielať tieto fotky okamžite cez notebooky. Toto je také typické ráno. Takto to vyzerá na mojom počítači. Toto sú fotky, ktoré dostávam každé ráno. 3,5 tisíc. To je tak počet, ktorý mám o 10 ráno v počítači. Je to zmeska všetkého. Je tam princ Charles, je tam anglická kráľovská rodina. Jednoducho je to absolútna zmes a prichádza len podľa času, podľa toho, ako sa zrovna nafotí. Tuto máme zelené obrázky, tuto máme červené obrázky, ktoré môžeme použiť zadarmo, ktoré musíme platiť. No a keď chceme nejakú fotografiu
od agentúry, tak dostaneme aj popis k fotografii, text. Takže toto je situácia ohľadne Tonyho Blaira, 95, to bol veľmi populárny politik. To sú všetko fotografie z Guardian. Takže ako by sme ich mohli charakterizovať? Čo je to fotka z Guardian? Kedysi sme mali veľmi nekvalitné fotografie, takže sme sa rozhodli, že jednoducho musíme ísť po niečom jednoduchom, čistom, jasnom. A preto sme si teraz vytvorili vlastný štýl, ktorý je založený na jednoduchosti, na priamosti, na nie veľmi zložitej grafike. A nechceme mať nejaké veľké titulky a nejaké veľa farebné obrázky. Ide skôr o taký jemný humor a o kvalitu. Takže vidíte, sú priame, sú hodne grafické. Vidíme tam ľudí v nejakom kontexte. Toto je veľmi jasný obraz, najmä pre mladých ľudí. Privráva sa hlavne mladým ľuďom. A myslím, že sú tam veľmi pekné atribúty. Je veľmi dobré mať určitú štruktúru na fotografiách a vidíme, že je tu istá štruktúra, nejaký vzorec, ktorý tu môžeme vidieť. Takže aj tuto vidíme štruktúru, nejaké grafické tvary. Vidíme, že sú tu aj dizajnované objekty. Je veľmi dôležité, aby mali fotoeditori dobrý vzťah s dizajnermi, tými vizualistami, aby sa pochopili navzájom. Tých, ktorí píšu v novinách, to znamená redaktorov, ktorí píšu oveľa viac ako tých, ktorí sú na tej strane fotografie. Toto je veľmi dobrý obrazok, pretože je to síce technika, ale dizajnovo vyzerá veľmi dobre. A toto je obrazok, ktorý využívame veľmi často. Takýto typ používame často, pretože čitateľ môže stráviť veľa času prezeraním si tvári a pritom v centre je taký jeden bod, ktorý je veľmi centrálny a púta pozornosť. Toto je podobný obrázok, to je zase určitá štruktúra, ktorú tam vidíte. Je to z New Orleansu. Čiže zase taká masová fotka. Takže vidíte, že všade je nejaká téma, ktorá je vyjadrená týmto obrázkom. A tuto vidíme veľa detailov, veľa podrobností. Toto je vzbúra v Belfaste, kde sa policajti snažia potlačiť túto vzbúru. A vidíte, že pozornosť, takýto obrázok upúta na dlhšiu dobu, nielen na 1 sekundu. Toto je obrázok, ktorý takisto využívame často. Je to príklad umenia, ktorý sa vyníma dobre v tlačovinách. Takže prejdem rýchlo cez ne. Mám rád asymetriu vo fotografiách, takže toto je náš nový vicepremiér. Myslím si, že tam vidieť dobre takú zmenu tempa, keď sa pozrieme na tie kolenice, keď sa pozrieme na tých zastabilizovaných ľudí. Takisto sa snažím aj trošku experimentovať s fotografiami a toto je práca jedného študenta, ktorý nás oslovil so svojimi fotkami a prišiel s touto fotografiou ľudí, kde sú odfotení ľudia na eskalátoroch v metre.
A čiže sú tak rozkuskované a zase potom poskladané spolu tieto obrázky jednotlivé. A je to trošku odlišný spôsob, ako robiť veci. Keďže v tlači sa väčšinou objavujú znovu a znovu tie isté obrázky, tak by sa zvolili takýto trošku odlišný spôsob. Mám celkom... cítim hrdosť, alebo teraz som hrdý na tento typ fotografií, ktoré sú také experimentálne a odlišujú sa od ostatných. Tento obrázok som zaradil, lebo takýto by ste nečakali v denníku. Je to stĺp, ktorý sa zrútil. Je to zachytené veľkoformátovým fotoaparátom, je tam veľmi dlhá expozícia. Je to taký zrútený stĺp, taký pilier z južného pobrežia Anglicka. Nemá žiadnu novinárskú hodnotu, ale je to dobrá fotka. Skôr to pripomína umenie ako bežnú fotografiu v tlačovinách. Keď dávame takéto fotky do novín, keď ich uverejníme, pracujeme s nimi, tak mám pocit, že rozširujeme trošku takú bežnú sféru fotiek, ktoré sa objavujú v tlačovinách. Je to pre nás taký pocit občerstvenia, že prichádzame s niečím novým a že zisťujeme rôzne iné cesty, ako sa dajú uverejňovať fotografie v tlačovinách. Čiže chceme potešiť trochu čitateľa. To je skvelá fotka. V Londýne väčšinou fotografi nosia veľa rôzneho vybavenia, aby mohli robiť aj portréty. Takže vidíte, niektorí fotografi nosia aj takéto obrovské prístroje so sebou v kufri, aby mohli robiť čo najbližšie fotky k časopisom, aby tie fotky boli čo sa najviac približovali tým, ktoré sú v časopisoch. Čo sa týka reportérstva, toto je Jeff Ruby, ktorý zastrelil Osborna a myslím si, že toto je asi najväčšia udalosť 20. storočia a toto sú veci, ktoré sa nestávajú každý deň. Tento obrazok je takisto vzácny. Je to pravdepodobne minuloročná najväčšia novinka v Británii, pretože to je náš predchádzajúci premiér, ktorý sa rozhodol rezignovať na svoju pozíciu po celom týždňovom váhaní. Jednoducho zdvihol telefón a oznámil svoju rezignáciu a toto je fotka z toho momentu. 5 týždňov trvala kampaň a potom týždeň zase vyjednával o novej koalícii a nakoniec jednoducho zistil, že nie je schopný dať dokopy vládu, tak rezignoval. A toto je Downing Street 10, veľmi známa adresa. Nie každému sa podarí tu odfotiť premiéra. No a čo je ale na tom zaujímavé je, že neviete, čo sa vlastne deje. Tá fotka vyzerá ako bežná fotka telefonujúceho človeka. I would like to ask you, I would just like to ask you, how did you convince the security guards or whoever to let you in to take this photo? Was there any agreement on who is going to take this photograph or the circumstances around it? Because this is not possible probably in Slovakia. Táto celá udalosť sa zakladá na tradícii v Británii. Ostatní dvaja premiéri mali jedného fotografa, ktorý ich mohol sprevádzať deň čo deň, noc čo noc počas kampane, počas volieb. Bežne to nie je tzv. Press fotograf. Martin, ten, ktorý tú fotku urobil, fotograf, strávil 10 rokov v politike, v politických fotografiách. A je to človek, ktorý sa pohybuje veľmi blízko PR ľudí z Downing Street, číslo 10. Takže tento človek sa jednoducho spýtal PR ľudí, či tam môže byť, keď bude telefonovať premiér a dovolili mu to. A čo sa týka
týka Gordon Browna, je to veľmi zložitý človek, ale keď už niečo odsúhlasí, tak to odsúhlasí a platí to 100%. Takže Martin nemal žiadne problémy so žiadnymi fotografiami. Jednoducho mal povolenie tam byť pri ňom a fotiť ho, keď ranejkuje, keď čokoľvek. Jednoducho mal to právo tam byť, pretože mu to premiér dovolil a tým pádom to znamenalo, že má voľnú cestu. Jediná pripomienka bola, že sa to nemôže publikovať okamžite v ten deň, že to musí byť o deň opozdené, vždycky o deň neskôr môže byť uverejnené, ale nič iné tam nebolo ako problém. A v skutočnosti existuje mnoho fotografií z toho dňa, ktoré sú chutné. Tento pán má 2 malých synov, Gordon Brown má 2 malých synov a je to taký ostrý, drsný, zložitý chlap. Ale keď je s týmito 2 chlapčekmi svojimi, tak je úplne iný. Znežnie a nikdy ich neukazuje na verejnosti. Vždy ich ochraňuje. Obama často dáva svoje deti na obdiv, ale Gordon Brown to nikdy nerobil. No a máme fotografiu, kde sa lúči so svojimi chlapcami ráno a jeden z tých chlapcov je dyslektik, alebo jednoducho má určitú mentálnu zaostalosť a trošku to vidieť na tých fotografiách. No a na posledný deň, keď už vlastne rezignoval, tak keď vyšla táto fotografia na povrch, tak v ňom ľudia objavili odrazu niečo úplne nové prostredníctvom tejto fotky. Trošku sme odbočili od témy. Čo sa týka spravodajstva, túto fotografiu urobil John McHugh. Je to teda vojnový fotograf a bol inžinier v Afganistane a odfotil tento obrazok a zamailoval mi a hovorí v tomto maili: toto je fotografia z miesta, ktoré bolo najnebezpečnejšie v mojom živote. Nič nebezpečnejšie som nezažil ako tento moment v Afganistane, pretože Taliban bol len o jedno údolie ďalej a vyzerá, že je to nejaký bombový útok. Tento obrazok sme nepoužili, napriek tomu, že tento chlap bol v smrteľnom nebezpečí, keď ju fotil. Tuto vidíme určitú drámu a je to aj určitá krutosť tej fotografie tlačovej, spravodajskej, vojnovej. Jednoducho tá práca je veľmi nebezpečná a často sa aj zneužíva alebo využíva na to, aby tie noviny získali určitú drámu, získali určité napätie, také dobrodružstvo. A je to naozaj možno až nemorálne, že niekto ide položiť život za to, aby sa ľudia pobavili alebo aby boli vzrušujúcejšie noviny. Keď sme na začiatku hovorili o etike fotografií, toto je fotka z Haiti. Myslím si, že sme ju nemali uverejniť, pretože človek, keď je mŕtvý, stráca jeho telo dôstojnosť. A uverejňovať fotografie mŕtvych tel myslím si, že nie je morálne. Keď máme takéto fotografie, pristupujeme k ním veľmi individuálne. Neuverejňujeme fotografie ľudí po sebevraždách. Pretože to nechceme ukazovať ako nejaký rolový model ľuďom. Toto je takisto otrasná fotografia, pretože je to fotka otca, ktorý drží svoje mŕtve dieťa. Na druhej strane tá tvár otca je natoľko vypovedajúca, má takú veľkú výpovednú hodnotu, že sme ju uverejnili. Povedali ste, že ste nemali uverejniť fotografiu mŕtvého muža z Haiti. Znamená to, že ste strátili nejakú kontrolu nad uverejňovaním fotografií, keďže sa nakoniec uverejnila? Nie, nebol som tam prítomný. Nie je to, že som strátil kontrolu, len som jednoducho vtedy nebol v redakcii, ale to nás neospravedlňuje. Proste sme ju nemali uverejniť a
Je tam šéf-redaktor, je tam redaktor, ktorý má službu a títo mali rozhodnúť inak. Noviny fungujú ako armáda a keď šéf-redaktor zdvihne obočie, a znamená to, že niečo nie je v poriadku, je to ako maršál, ktorý vydá určitý rozkaz. A my sme trošku liberálnejší v Guardian a napriek tomu, ale ak teda šéf-redaktor niečo chce, aby sa uverejnilo, tak sa to uverejní a naopak, ak nechce, tak sa to neuverejní. Jednoducho niekto sa rozhodol, že tá fotka sa uverejní, no ja si myslím, že tam nemala byť. Máme 4 až 5 ľudí, ktorí pracujú na jednej sekcii a nevždy sa stretneme v názoroch. Môj názor je iný ako názor, môže byť názor mojich kolegov. No a jednoducho teraz, keď už je toľko ľudí, ktorí vyberajú obrázky a editujú ich, tak už je to také trošku zriedené a jednoducho prichádza aj k takýmto situáciám. Žiadne pravidlá nie sú presne napísané, takže každý má slobodné rozhodnutie. Toto je fotka z oblasti Gaza. Tuto sme uverejnili, pretože náš fotograf vedel presne, ako túto ženu zabili. Vedeli sme aj, že to nie je matka týchto dvoch detí, bola to ich teta. Čiže toto sú úplné podrobnosti, ktoré keď vieme, tak publikácia takéto fotografie je oveľa ospravedlniteľnejšia. Naše sesterské noviny Observer má históriu používania oveľa drsnejších fotiek. Toto je napríklad fotka z tsunami. My sme ju odmietli uverejniť. Jednoducho sme sa pozerali jeden na druhého a povedali sme si, že toto nemôžeme uverejniť. Ale Observer ju uverejnil 2 dní neskôr, čo ma teda prekvapilo. Na druhej strane ich tradícia je trošku odlišná od našej. Toto sme použili, toto je fotka smútiacej matky alebo vdovy. Aj keď toto je opäť mŕtvý človek, vyzerá to skôr ako oslava života. Vyzerá to ako bojovník. Je to veľmi zaujímavá nafotená fotografia v súvislosti s horami na horizonte. Myslím si, že je to úžasné. Ani nevyzerá, ako by ten človek bol mŕtvý. To sú triky. Hráme sa aj s takýmito trikmi. Niekoľko mesiacov sme fotili rôzne pohľady a rôzne situácie. My máme veľmi radi prezývky v Británii. Toto je nafotené v Japonsku z rôznych uhlov pohľadu. Toto je most cez Temžu. Toto fotili 4 až 5 rôznymi fotoaparátmi. Všetky fotografie z minulotýždňovej Eurovízie boli fotené týmto spôsobom, tiež týmito viacerými foťakmi. Toto je skán z minulého týždňa. Použili sme túto fotku na prvej stránke v sobotu ráno a máme pocit, že to malo mať nejaké iné tempo. Je to také odľahčené. A myslím si, že to zapadlo do tej sobotnej nálady celkom dobre. A toto je ďalšia fotka z Cannes, ktorá sa mi páči. Možno si myslíte, že môjim fetišom sú nohy, ale nie je to tak. Jednoducho si len myslím, že toto boli skvelé fotky. A toto je ďalší spôsob, ako robiť veci, čiže to je deň po. A jedná sa o deň po zastrelení Bin Ladena.
Nechce... No, vyzerá to ako taká štruktúra, keď tam dáme veľa tých fotografií, takže to sme chceli dosiahnuť, taký zosilnený dojem cez tú štruktúru. Toto je z brazílskeho karnevalu, čiže sme zostrihali fotografie a urobili takú kompiláciu, fotomontáž. Veľmi jednoduché. Na všetkých športových podujatiach robíme takéto fotky športovcov a potom robíme takéto mozaiky, ale nemám ich rád, pretože nikoho v podstate dobre nevidieť nakoniec. No, viete čo, ja som skôr ten produkčný, tá produkčná osoba. No, problém je, keď používate obrázky ako komoditu. Ostatný víkend sme hovorili o konci sveta. Mám pocit, že toto bol dobrý spôsob informovania o týchto predpovediach, že sme použili obrazok Hieronima Boscha. Čiže využívame občas týchto starých majstrov. Je to trochu taká čudná vec, mať niečo takéto na stránkach novín, ale v súčasnosti sa to deje. Pekné obrázky z backstageu modnej prehliadky, ale použili sme tieto fotky aj takýmto spôsobom, že sme zobrali polaroidné fotky všetkých modeliek. Opäť istým spôsobom vám dávajú viacej, než je to také iný pohľad na to, čo sme videli z backstageu. Tu vidíme siluety. Mierka je veľmi zaujímavá vec, ktorá veľmi intenzívne vie fungovať. Maličké čosi uprostred čosi veľkého, k tomuto sa ešte vrátim. Máme veľmi pekný obrázok včely, nechcel som ho teraz nájsť, takže opäť je tá mierka. Ideme istým spôsobom proti prírode. Tlačovky sú strašne ťažké na fotenie, pretože tam je taká čudná atmosféra, ale táto fotka veľmi vyšla, tá mieriaca rúka. Getty Images posielajú svoje fotky s týmto pásikom, vy ich musíte orezať, ale že ten počítač nerozumie tomuto modrému pásiku, ktorý tam Getty Images vždy dávajú. Ako často používate fotky z tlačoviek? Nie veľmi často. Nie, veľmi často ich nepoužívame, pretože nepáčia sa nám títo chlapíci v oblekoch. Obzvlášť tí, čo majú sivé vlasy a majú tieto tmavé obleky. Máme také vyjadrenie, ktoré v angličtine sa rímuje, že bolo tam proste príliš veľa bledých, tmavo-oblekových, sivých mužov. O mnoho viacej účelovo dávame fotky žien. Ak máme na konci dňa, na sklonku dňa, ak máme viacej fotiek mužov, tak tam zámerne dodávame fotky žien. Znie to tak trošku možno tak patronizujúco, tak trošku akože z vrchu, ale ja mám pocit, že ženy sa budú cítiť viacej začlenené, pokiaľ tam bude viacej ich fotiek. Ja tu máme keď tam budú inak zobrazované, než ako obete násilia, znásilnenia, zomreté alebo vdovy. Mám ďalšiu otázku. Ako potom dokumentujete politické otázky, pretože na Slovensku je bežné, že niečo sa stane na tlačovke, niečo povie nejaký politik a potom sú tam fotky z tlačovky.
A z ďalšej tlačovky, tak čo my obyčajne robíme je, že korešpondent, ak je tam nejaká tlačovka, napríklad o zdraví, zdravotníctve alebo vzdelávaní o nejakej konkrétnej téme, tak potom korešpondent napíše článok tým, že tam dá prípadovú štúdiu nejakého človeka, ktorého sa tá daná politika dotýka a potom sa tam dostane fotka toho konkrétneho človeka, takže sa pokúsime použiť príbeh obyčajného človeka na dokreslenie veľkej národnej udalosti, politiky alebo stratégie a nesnažíme sa to ilustrovať politikom. Samozrejme závisí to od témy. Niektoré témy sú veľmi fotogenické a iné témy alebo iné možnosti zobrazenia ako náš premiér, to je proste biely muž v stredných rokoch. Takže toto je náš jeden z politikov, ktorý nosí veľmi mäkké topánočky, ktoré sa mu veľmi rýchlo zošúchajú a je predmetom rôznych žartov, takže toto je detailná fotka. Je to veľmi dobrý nápad využiť takúto fotku na ilustráciu človeka. Je tam príliš veľa tvári v tých novín. Tu nám máme anglického speváka Toma Jonesa s jeho chlpatou hruďou. Tu je opäť Tony Blair počas krízy ohľadne irackej vojne s tým základným fajlom, z ktorého sa rozhodovalo o zapojení Británie a rozsahu o tých jednotlivých útokoch na Irak. Toto je veľmi pekný pohľad a už som videl pár fotiek od vašich kolegov, ktoré boli zaujímavo fotené, tak ako keby cez perspektívu okna. Veľmi dobre to bolo zaramované. Niekedy si najmeme helikoptéru, aby sme získali inú perspektívu na veci. Toto je Londýn. A to je Gherkin Building, ktorá je veľmi fotogenická. Máme veľké množstvo fotiek, ktoré nám posielajú, sú otrasné. Tieto vyblednutí muži v oblekoch a radšej teda využívame produkty firiem, ktoré zastupujú. Toto je Details, Ground Zero, čo je v New Yorku, kde padli dvojičky. Takisto využívame detaily zo života niekoho a pokúšame sa vyrozprávať príbeh daného človeka cez tie drobné predmety zo života toho človeka. Toto je opäť detail, ale veľmi dôsledná fotka. Áno, to je tá včela, ktorú som predtým hľadal. Použijeme napríklad na dvojstránku, čo je absolútne mimo mierky. Potom text je veľmi zaujímavý, respektíve tá téma. Keď si sadnem za systém a ráno otváram svoj počítač, určite vám nenapadne, že hľadám nejakého nosorožca alebo nejakú takúto tému, ale bolo to mimoriadne silný obrázok. Takže moja otázka je, povedal si, že 50% mužov, 50% žien. A koľko percent zvierat teda? Čitatelia majú hrozne radi ako fotky zvierat. Vždy sa tam snažíme prepašovať pár fotiek zvierat každý deň, hlavne na webe. Že zvieratá sú veľmi fotogenické. Potom zabudol som meno tohto človeka, nerobíme obyčajne paparazzi fotky, máme pravidlá proti tomu, ale toto je skôr obrázok o publicite. Tento človek si to dosť užíval, že bol odfotený. Nebola to taká typická paparazziovská fotka. Použili sme ju, pretože to bolo proti pravidlu, ktoré používame, ale niekedy je fajn porušiť pravidla. A to je to, vždy sa snažíme urobiť niečo nečakané. Či už na báze dňa, alebo na báze týždňa, určite. Aby sme prekvapili. Chcete, aby som išiel ďalej, alebo predtým, než sa začneme venovať téme multimédií? Začali ste hovoriť o... You started
to talk about some ethics of picturing, portraying, and we're talking about portraying and publishing pictures of dead bodies. And at our last year's workshop, we started to talk about professional standards and ethics, especially any modifications to pictures that have been already taken and that are going to be used within photojournalism or photo documentary. And I'd be really interested in hearing from you, especially in the situation when we are talking about post-photographic era, when we are not making pictures on film, but we are all digital. There is no film as a final proof of the situation, of the context, of the thing that was taken picture of. So what are your standards there and why? Well, the simple rule is To jednoduché pravidlo je také pre digitálne fotky, že nemôžete fixlovať s pixlami, že nemôžete ich posúvať. Takže to, čo umožňujeme, je, že ako keby techniku tmavej komory, môžete zvýšiť kontrast a tak ďalej. Vždy sú nejako vyrezané, ale nie je možné hýbať s pixlami. Veľa peňazí letíme AP, Reuteru, Getty, aby sme skutočne zabezpečili, že oni dohliadajú na svojich fotografov, že tí si to jednoducho nedovolia urobiť. A to je jediný spôsob, nejaké bezpečie, nejakú bezpečnostnú techniku, ktorú máme na kontrolu. A zvyšné naše vzťahy priamo s našimi fotografmi, tak tým dôverujeme. Že pracujeme buď s veľkými agentúrami, od ktorých očakávame, že si kontrolujú svojich fotografov, alebo my pracujeme s našimi, ktorými veríme. Je to istý spôsob pravosti toho spôsobu spravodajstva. My chceme, aby nám ľudia verili, aby verili Guardianu, aby tam bola dôvera. A takisto máme Reader's Editor, čiže editora spomedzi čitateľov, čo je taký ombudsman. Nie je menovaný editorom, ale je menovaný charitatívnym trustom, ktorý vlastní noviny a je absolútne nezávislý. Takže akákoľvek sťažnosti, ktoré sa k nám alebo na nás dostanú, jednak jednotliví editori trávia veľa času s vybavovaním sťažností, ale keď máme pocit, že tá vec nejak presahuje rozmery a že je to niečo dôležité, môže to ísť aj k tomuto ombudsmanovi, takže my ich dáme tomuto ombudsmanovi, ktorý má prehľad a robí záznamy o všetkých týchto nejakých prehreškoch a prešľapoch, ku ktorým došlo. Je to profesionál a považujem to za veľmi užitočnú funkciu. Ak nám niekto zavolá a je nešťastný, lebo fakt ho rozrušila fotka nejakého mŕtvého tela, tak pošlem túto sťažnosť tomuto nášmu ombudsmanovi a potom máme ešte v Británii takú samostatnú funkciu, čo je vládna čo je síce formálne mimovládna, ale v konečnom dôsledku je to vládna organizácia, ktorá je watchdog, takže dohliada na funkciu médií a zaoberajú sa sťažnosťami, pretože ľudia sa môžu sťažovať na noviny a potom noviny môžu byť kritizované týmto výborom na národnej úrovni. Takže je to veľmi dôležité a myslím si, že je to užitočné, že máme takéhoto ombudsmana. Je to istým spôsobom taký bleskozvod. Samozrejme, že máme veľa sťažností na to, čo robíme. Takže on sa pozerá aj na morálne blaho našich novín. We do have Joe from AFP, and we have heard about The Guardian relies on you, on the big agencies, policing really meticulously over your photographers, so that no pixel with pixel. What are the standards like, and how does it functions in reality? We
definitely do have policemen or people watchdogging it and or overseeing it, and we have always had a digital department. We call them our docs. If something was needed to be fixed and if something was really dirty and the picture needed to be cleaned, they can do it in a professional way without interfering into a layer that cannot and shall not be detrimented. Of course, I have witnessed a situation like that if somebody is really in a hurry and trying to fix some problems. And just recently I saw a picture of our photographer from Russia, who had totally different problem than a setup. So that's totally not a problem with digital. Lying, if I may call it that way, but it has happened that the editor was cloning and wanted to get rid of the dirt, of the dust, and at the end he made 2 crosses on that picture because it was about an Orthodox church, about some Orthodox rituals, and then you are in real problem when you see a second cross as a shadow of the first cross. Of course, it happens. Sometimes I have got pictures in order to have a look whether there was some pixel with pixel, and I was with my boss when he got pictures like that, and we needed to judge it, assess it, whether we believe this is okay or not, whether we consider this to be okay or not, because sometimes it is very difficult to look at the picture. I know we have our own ethical standard, and we have it somewhere else. Somebody is really harsh on himself or herself. The person is more laid and relaxed and has no moral boundaries. So I am an old school type of guy. When we used to work in the dark room, that way, and I knew the only thing I can do was to make it brighter, or to balance out the face in terms of colors. But if I took a picture with a tree growing out of his head, then, well, I would leave the tree growing out of his head. That's it. I wouldn't try to. You can only crop the picture, as Roger is saying, if you want to just save it somehow, or you just can leave it. That's it. It's our mistake, and I think that we have pretty many chances in order to be able to get a picture there in the camera at the first time. I just wanted to ask Roger about the picture we were looking about, the long exposure, the tier project that was without anything. Do you remember? Why it has no news value if it is low exposure? Why this is the case? I do long exposures. That's why this sounded interesting to me. Where's the limit? Why? When it starts to be the news, and when it is long exposure only and no news. Because there are so many black holes in the photography that everybody is creating his or her own rules, and sometimes you meet with a photographer who looks at me at the ski hill, and he looks at my picture and he says, "Oh, I could never do that because Reuters would just rule this out, has ruled this out." This was, of course, outside of the topic, but this would be really interesting. When does it have a news value and when it does not? Ten konkrétny obrázok nemal absolútne žiadnu hodnotu, pretože stalo sa to pred 5 rokmi. Dobre, tak z toho časového hľadiska áno, ale z toho technického hľadiska myslím si, že sme to dali do toho
Nebolo to z hľadiska dlhej expozície, pretože to nemalo hodnotu, ale pretože to bolo strašne staré. Takže je to o tom, že čo sa využíva ako news, ako správa v správach, teda v novinách. Pretože stále viac a viac sa mi páči film, aj keď som už nefotil na film od 99. Ale pred 2 rokmi, minulý rok som ho začal používať a rád používam perspektívne kontrolné šošovky a mám strašné hádky so svojím šéfom multiexpozície, ale čokoľvek urobím predtým, než urobím ten obrázok, predtým, než urobím tam, je to istým spôsobom dávam kus umenia do tohto foťáku. A chcel som vedieť, a bol som rád, že som videl také fotky u vás. Je to zaujímavá vec, samozrejme. Before we move on, I would like to ask Tomáš or any other photographer who is around or editor-in-chief to say something about the standards, about the process of taking picture or about ethical issue here in Slovakia. I don't think there are any rules written, ethical rules, and what Joe said is valid. The dark room rule should apply if you need to crop it, if you need to balance it out, the black and white, but not to move with pixels. Absolutely. Some may do it still. Outside of the standards, that's up to the individual. I don't think this is quite a common thing. I don't think this would be anything that somebody would be bragging around about. But and I don't think this is anything widespread. No, well, there are people doing it more. We know about it. The photographers do help themselves as they can. There were 2 pucks in front of the goal. So yes, there are such situations. Yeah, and there were more situations like that. There's this temptation with a photographer, and many have got really burned, or at least some. There's this temptation to have one perfect super picture that probably they didn't manage to take. But I was really interested in this in the context of the role of the editor in the whole process, and the news desk and the photojournalists are primarily journalists. That means there should be people interested in reality and about picturing the reality. Ja som videl fotografa, ktorý hral v press centre, ktorý hýbal s tenisovou loptičkou v tom press centre. Ja som spal a teraz zrazu som videl tú loptičku sa hýbať na obrazovke a on ju prispôsoboval. A ja som sa ho spýtal, ale že keď máš raketu takejto veľkosti, tak potom tá loptička by bola 200 metrov odtiaľto. Nie, ja sa iba pokúšam, ja to len tak testujem. Možno sa boja. Myslím si, že ten problém, áno, sú novinári, fotografi sú novinári, ale sú zároveň aj umelci, ktorí sú frustrovaní celý čas, že tam nie je všetko dokonalé a v poriadku, tak ako by chceli. Takže keď vám trošku môže pomôcť ten počítač, tak majú to pokušenie. Takisto som si všimol, že študenti fotografie sú posadnutí filmami, chcú točiť filmy a respektíve chcú fotiť na film. Už sa vzdali, už zabudli na digitál, vracajú sa k filmu, je to ako keby ich pracovné, osobné projekty, ktorých mnohí používajú filmy. Rád by som povedal ešte to, že keď fotím na digitál, tak mám príšerne veľa obrázkov, všetci sa na tom zhodneme, pretože áno, vyskúšate, to nefunguje, to vyskúšate to znovu a ide to ďalej a ďalej a ďalej. A predovšetkým, keď sa nekoncentrujete, bol šampionát vo Viedni, bol to absolútna šialenstvo. Ja som dokonca ani nemohol stiahnuť
stiahnuť tieto fotky. 10 minút to trvalo. Druhá cigareta. A ešte stále sa to stiahovalo. Nekonečné. Ja som si hovoril, že kto sa na to bude pre Boha pozerať? Však toto nemá konca. Všetko, absolútne zo všetkých strán. Robíte niečo, čo neviete vlastne ani čo. Nikto nevie, čo robíte, čo robí, jednoducho stlačíte ten spúšť. A teraz, keď začal som skenovať svoje staré obrázky a keď sa pozriem na 36-kové expozície z 92., tak som začal skenovať a asi po 10 obrázkoch som sa povedal, že wow, že to je úžasné, fantázia. Aký dobrý fotograf som vtedy bol, kedysi dávno. Mal som 10 pekných obrázkov, 20 použiteľných obrázkov. Stále som mal 28 obrázkov, za ktorých by som sa nehanbil a možno som mal 4, 5 obrázkov, ktoré som zdvojil expozíciu, len aby som si bol istý. Nie z toho istého miesta, ale to podobné obrázky. To vám niečo jednoznačne hovorí. Teraz v súčasnosti filmujeme, už nefotíme. A ja sa trochu hanbím sám za seba, za to, že to ja sám robím a preto sa snažím robiť niečo, čo ma núti myslieť. So športom je to veľmi ťažké, pretože musíte získať ten moment. Neviete, že sa to stane teraz alebo o pol sekundu ďalej, takže v kuse fotíte, ale aj so športom v súčasnosti fotím strašne málo, takže v podstate už aj to stratím. Je to veľmi ťažké. Je to odlišný príbeh, odlišná doba, odlišný prístup, všetko sa zmenilo. Toto už je minulosťou a toto je nový štýl. This is an interesting way how the digital picture taking is spooking into the mind of a photographer. Is it more damage or is it a beneficial thing? It is changing the work of editors, at least in the quantity sense, how many photographies or pictures end up on his table or her table. This is not the only thing, and that's what we want to talk about. It's multimedia. Those are the points when the photographer starts not actually to be doing the making film through stills, but uses the video function on his camera. And I'd like to ask Roger to. Roger, ešte by som predtým chcel niečo povedať. Editujete športové obrázky? Vôbec? Editujete ich nejakým spôsobom? Otázka je, vždy som bol zvedavý a vždy som sa chcel spýtať nejakého editora z nejakého veľkého časopisu alebo novým, pre ktorých som pracoval, ako môžu prejsť tým, čo pošleme von zo futbalového zápasu alebo z majstrovstiev zo Južnej Afriky. A to nebol bezpredmetný alebo bezvýznamný zápas, normálny generický zápas, nie akože absolútne špeciálne. Slovensko versus niekto, 700 obrázkov klientom, 700 fotiek. A potom samozrejme je to AP, Reuters, Getty, TPA. Takže je tu tých 700 krát X. Mám pocit, že sa naučíte prechádzať cez tento materiál a hľadať tvary. Už prestanete hľadať obsah, ale začnete hľadať tvary, pretože tie sú veľmi silné. Takže uvidíte určitý tvar a potom sa zastavíte, potom sa začnete pozerať do podrobností, pozerať na to bližšie, začne sa vám to zväčšovať pred očami. A keď ku koncu tohto cyklu hľadáte nejaké špecifické osoby, tak potom dokážete zúžiť to hľadanie. Ale keď rýchlo prechádzate cez materiál, tak je to o tvaroch. O futbale neviem veľa, pretože o ňa nemám veľmi záujem, ale napríklad fotky gólov dávame často.
Tak si to vysvetľujem ja sám sebe, že jednoducho, keď hľadáte tie silné tvary, tak dokážete veľmi rýchlo prechádzať cez veci. Napríklad sú také štvoré veľké noviny, ktoré sú našou opozíciou, našou konkurenciou. Častokrát vidíme tie isté veci rovnako, to znamená, že máme úplne rovnaké fotky a rovnaké fotky neuverejňujeme. Teraz mám v pamäti len obrázky, jednoducho moja pamäť už funguje tak, že si pamätám fotky. Ja mám kábel, ktorý vychádza z prístroja a potom keď editori pozerajú na to, čo som vyrobil, tak si vôbec nepamätám, že ja som nafotil tie obrázky. Napríklad, keď sme videli tú fotografiu, tie nohy, čo idú po tom červenom koberci, mám v pamäti, ako som to fotil a použili sme to sobotu ráno, čiže to bolo týždeň staré, keď sme použili tú fotku a cez každý jeden obrázok sme prechádzali, pamätám si to veľmi presne a pamätám si tú grafiku toho červeného koberca. To je ten tvar, ktorý mi zostal v pamäti. Pamätám si, ako ten obrázok vyšiel v novinách, ale musel som prejsť každý jeden, aby som ho našiel. A ráno sa zobudíte, ešte stále vidíte pred sebou ten istý obrázok. Hej, je to ako také vyhľadávanie, keď máte možnosť tie obrázky urobiť maličké, ako keby ste mali známky, čiže keď už si dobre pamätáte ten obrázok, máte ho v mysli, máte ho pred sebou, pred očami, tak sa dokážete vybaviť v mysli. Čiže a čo si myslíte o portrétoch? Už som hovoril, keby bola nejaká kľúčka vzadu, keby mi nepovedal a zobral by preč tie portréty, ani by som si to nevšimol. V novinách nerobíme nič takéto. Jednoducho v magazínoch, v časopisoch vidíte niečo úplne iné ako v novinách. My takéto niečo nerobíme. Nemyslím si, že ostatné noviny uverejňujú fotky nôh, ako sme to uverejnili my, ale portréty nie. Snažím sa tomu vyhýbať. Nezaujíma ma to. To je proste svet časopisov, do ktorého sa nemiešame. Časopisy využívajú tie isté fotky, ktoré noviny, ale naopak by to, myslím, nefungovalo dobre. Jeden z redaktorov Šternu nám hovoril, že tento obrázok nemôžeme jednoducho použiť. To sa nedá. Je nejaký príliš dokonale technicky upravený. A potom, keď sme sa pozerali na všetky portréty našej konkurencie, nenašli sme žiadny lepší portrét ako tento náš pôvodný. A sme si povedali, že dobre, tak asi použijeme teda predsa len tento. A potom sme rozmýšľali o tom, čo etika. Photoshop by sa tu nemal používať. Nakoniec sa zhodli, že je to dobrý obrázok a že ho teda použijeme. No a fotograf nakoniec povedal, je tam toľko Photoshopu, že to proste nebudem používať. Takže čo robíme je, že jednoducho robíme fotomontáže, určité manipulácie s fotkami. A čo sa týka časopisov, je to fotožurnalizmus a umelecká fotka je vlastne celá o úpravách, o umení. A raz sa mi stalo, že som fotil oltár v Kolíne. Nový pápež Benedikt mal prísť do tohto kostola a boli tam nejakí robotníci, ktorí tam robili nejaké konštruktné práce a títo robotníci dostali
fotografiu pápeža a mali hlavy vedľa seba, pozerali na tú fotografiu a pozerali vertikálne, namiesto toho, aby tvorili nejaký kríž. Ale s jedným kolegom sme si povedali, že to upravíme. Išli sme teda do kancelárie, do roboty. A kolega hovorí, viete čo, ja radšej použijem fotky od tohto nemeckého kolegu, ktorý nafotil presne to isté. A ja hovorím, že to nemôžete použiť, veď my sme ich práve vykopli za to, že to robili, a za to, že to robili s nejakým nastavovaním. A on hovorí to, ale musíte použiť, lebo to je, my sme tu v veľmi konkurenčnom prostredí a tá fotka je jednoducho lepšia. No, tak toto je tá tmavá, tá stinná stránka našej práce. Čiže jednoducho je tu konkurenčný boj, je to biznis do istej miery a musíme sa tomu prispôsobiť, každý sa snaží prežiť. Takže prejdeme na multimédia. Teraz by som vám ešte chcel povedať o pár veciach, s ktorými sme experimentovali v oblasti multimédií. Takže máme oddelenie multimédií, je to vlastne oddelenie video, ktoré funguje v podstate spoločne s fotooddelením. Nemôžeme robiť úplne všetko a myslím si, že je podstatné sa zamerať aj na videá. Naši fotografi nechcú začať natáčať videá, nemajú radi takú nejakú tímovú prácu, ktorú video vyžaduje, nemajú radi, keď im niekto dá nejaký scenár a nemajú radi strihanie, strižňu a tú prácu v nej, pretože majú jednoducho veľmi malý koncentračný rámec, dokážu sa sústrediť len po veľmi krátku dobu. Takže je tam okolo toho veľa problémov, ale či fotografi prežijú bez videa alebo nie, to neviem. Nevie to ani pán Murdoch, ani nikto iný, ale mám pocit, že dnes už fotografia funguje odlišným spôsobom. Máme mnoho materiálu, napríklad z Haiti, a chceme vyslať niekoho, fotografa teda, kto by natočil film. A chceli sme totiž to niečo, čo bude veľmi odlišné od toho, čo vidíte bežne v televízii. L'elle pété me de bail cap tout la crier m'a pas la moi Jésus sauver Jésus petit modèle pour y amener deux petites là mené bon moi yo mené yo tête yo cassé et puis pied yo blessé somme dans juste en dedans pas fond carbone moi tout en bas ça carbone moi en bas dans fond c'est dans déboué yo aller en pirate nous joindre deux trois graines bagaille nous mettre mais pas souvent rien. Rien, nous la deux bois balancer, c'est souterrain. Nous sortis là, tout le monde. Là, nous tout bien, tout petit. Ça mourir, après l'embouer, c'est timaré, nous pas qu'à faire rien. Grand goût,
Nous sois blancs, nous pas manger, problème, toute qualité de problème pour nous. Mon malheureux là qui malade là couché, c'est il cassé, il va pas lever, il couché là après. Nous avons besoin d'aide. De nourriture, d'eau, de logement. Once the food actually ran out, you know, the people still, their spirits didn't even really drop. I mean, it's pretty amazing to me. Some of these people, they're dealing with some very, very tough, trying situations. What are you guys eating down there? MREs. And whenever I heard about it, you know, I was kind of disappointed I had to leave my family, but on the other hand, I was kind of glad we weren't being deployed for a combat reason. I was glad we were being deployed to help. Where were you before this? Iraq in 2007. You're from Haiti? Yes. No one's shooting at me here. For us, I don't know if we're going to be passing out anything today. It's going to be more security for U.S. dignitaries. En fait, on fait le chargement pour après emmener sur le lieu, mais je ne sais pas où encore. Nous, on a juste l'ordre de charger les camions, on nous dit quel camion charger. We are also asked to be doing it, and there is also big resistance against it from photographers' side. Toto od nás tiež vyžadujú, ale my ako fotografi to neradi robíme, nechceme to robiť, pretože je to už niečo, čo vyzerá ako televízia. Myslím si, že to je to, čo sa od nás čaká, že budeme produkovať niečo, čo je konkurenciou televízie, čo nie je celkom ako televízia, ale niečo podobné. Takže video oddelenie platilo polovicu nákladov. No a takéto veci nám fungujú. Ide to dobre. Dostali sme lekcie. Predtým, než sme išli točiť takéto nejaké veci, tak dostávame taký veľmi krátky tréning. A tu sme začínali so 4 a 5, potom sme sa zúžili, tým sa zmenšil. Nakoniec sme točili s malou handycam. A toto sú scény z katastrofy. Čiže vidíte, počujete zvuk, máte z toho pocit, čo sa tam vlastne deje. A už to trvalo hodne dlho, ale tento proces tranzície, tá zmena trvala už príliš dlho. Áno, to je tých 5D. Čiže môžete niesť 2 v jednom. But this is an example of a photographer who is actually sent on with a name to actually do the video. So it's not like to je príklad foťaka, ktorý je schopný urobiť aj fotky, aj video, alebo ja robila iba video. Ona urobila aj veľa fotiek a dokonca potom z toho urobila výstavu. Dôvod, prečo tam išla, bolo natočiť si asi tento film alebo video, ale bol som na ňu hrdý, lebo k takémuto niečomu ešte predtým nedošlo.
A chcel som vám ukázať niečo, čo je iné a nové. One of our photographers, Dan Chung, kind of embraced video very early on. Dan Chung, ktorý šiel žiť do Beijingu, tak vyprodukoval túto vec pred minulý rok. Bolo to niečo, on sa veľmi rýchlo vrhol do náruče videa. Bolo to veľmi zaujímavé a veci, čo robí, sú zaujímavé. Have you seen this? Uvidíme, či to bude fungovať. Kind of got every trick in the book. Sú tam rôzne triky. Advertisement. This is not a piece of journalism, sorry for saying. Discuss. Dan's been criticised for using what's the sort of camera rail, so shooting video on a kind of a rail system to make it more arty. Dan bol kritizovaný za to, že využíval isté funkcie kamery na to, že to robil istým spôsobom, aby to robil umeleckejšie. Robil to aj pri jednom zemetrasení, ktoré natáčal. Nikto nevie, kam sa uberáme a proste robíme niečo nové. Možno môže byť súčasťou problému to, že ten fotograf nerozmýšľa nad tým, že čo vlastne, ako bude tá práca počas editovania. Je výborný fotograf, ale on potrebuje jednoducho experimentovať, pretože má takú myseľ. Nebaví ho točiť len tie ostré, pravdivé zábery. On potrebuje mať tento moment experimentu. So I'd like to open the discussion. If you're interested in commenting or asking anything, be it Roger, Joe or Thomas, please feel free to do so. If there is no question, alebo je tu? Do we have any questions? Is it on? Okay. I would like to ask Roger. Rada by som sa opýtala Rogera. V čase finančnej krízy nemáte aj vo fotografickej sekcii problémy so všetkými agentúrami, ako napríklad nejaký tlak, pociťujete od riaditeľov, že OK, dávajte nám peniaze za fotografické služby. Áno, myslím, že máme obrovské problémy.
Mali sme 15-percentné krátenie minulý rok, takisto máme krátenie tento rok. Veľa peniazí my samozrejme minieme, investujeme do fotky. Som až prekvapený, koľko peniazí môžeme míňať. Dostali sme sa do toho bodu, pretože Guardian bol dosť chudobné médium. Veľmi si pamätám na tie časy, keď som začínal, ale dostali sme sa do veľmi takej pohodlnej zóny, keď sme mohli začať experimentovať s takými vecami, ako je táto, a mohli sme tomu venovať čas, ale časy sa zase zmenili. Je to aj o vnímanie v budove, že nemôžeme ísť do multimédií, nemôžeme budovať nové webové produkty, pretože nemáme dostatočný počet dizajnérov webových a muselo by to byť obetovanie novinárov. Čokoľvek, čo chcete vybudovať na webe, nikto tomu poriadne nerozumie, aký je ten web design, takže musíte im veriť, tým ľuďom, čo to robia. Dostali sme sa do momentu, kedy nemáme dosť web dizajnerov a keď niečo nevidí, nejaký nový produkt, tak je to veľký problém. Takže myslím, že je to zlý imperatív, že musíme míňať peniaze, investovať peniaze do webu a to odlieva peniaze od klasickej žurnalistiky. Spôsob, akým ďalej fungujeme s Getty a s inými agentúrami, pretože na jednej strane je toto najjednoduchší spôsob, akým získavame fotky, takže áno, sme v krušných časoch. A urobili sme nejaké pekné veci na webovej stránke z agentúr, pretože sme si uvedomili, že platíme za všetok tento materiál a dobrí agentúrni fotografi išli a vyfotili 15-25 skvelých rámčekov, obrázkov a bolo to a my použijeme jeden z nich, takže teraz sa snažíme robiť série webových galérií, internetových galérií pre jednotlivých fotografov z jednotlivých agentúr, takže vlastne tým získavajú väčší divácky priestor a potom za to od ich agentúry získavame takú malú zľavu za to, že my ich vlastne propagujeme, publikuje sa ich práca a my získavame väčší obsah a to je to, o čo nám vlastne ide. Ukážem vám niečo takéto. A máme takú vec, ktorú prevádzkujeme, volá sa to Camera Club. This is our latest one we put up. So this is just a web gallery. Internetová galéria. Getty. Fotograf pre Getty, ktorý sa volá Chip. To sú jedné z tých na tých bočných líštach a ide o to, že sme od tohto človeka, ktoré sme uverejnili jeden obrázok, potom ešte 15 obrázkov je tu na webe, pretože štandard týchto agentúrnych fotografov je mimoriadne vysoký v súčasnosti. Takže internet je v niektorých smeroch výborný a v niektorých stránkach je web z nás vysáva život. Koľko amatérskej fotky máte na vašom webe? Máme niečo, čo sa volá Camera Club. Prevádzkujeme to a nabadáme ľudí, aby nám posielali portfólio svojich 6 obrázkov. Takisto máme takú ako keby mesačnú súťaž, vymenovanie fotky každý mesiac, takže urobíme galériu tých 6 obrázkov. Make a gallery of the 6 pictures, and someone like me does a Takže
Tu je zobrazená tá práca. Zdá sa, že sa to ľuďom skutočne páči. V súčasnosti má tento náš klub 8,000 členov. Sú títo členovia amatérski fotografovia, ktorí vám pošlú fotky s nádejou, že to bude na vašom webe. Áno, sú vo Flickr skupine a potom z Flickr skupiny to preniesieme k nám. Takisto tam prebieha veľká diskusia. Už som skôr hovoril, že rozmýšľame nad redizajnom fotografickej web stránky a bavíme sa s umeleckým šéfom, takže by bolo možné identifikovať umeleckú fotografiu a potom je to fotožurnalistika, ktorá by mohla byť každodenný život zobrazený na fotkách a tretia obrazovka, ktorá sa zdá stále väčšia a väčšia, ktorá nebola taká využívaná, to je to video. A to sú ľudia, ktorí strašne radi fotia, sú amatéri a sú to právnici, doktori, ktokoľvek, jednoducho majú strašne radi fotku a fotografia je v súčasnosti mimoriadne dostupný typ zábavy alebo činnosti a potom je to video je tak ťažkopádne, pretože editovanie a strihanie je tak náročné, tak stále ľudia majú tendenciu inklinovať k tej fotke, nie je to až také náročné finančne a je to z hľadiska iba radosti a pre mňa je to v poriadku, pretože náš trh sa stále zmenšuje. Amatérska fotografia, to je dobrý trh, pretože ja som začal s tým, že som ukazoval fotografie, ktoré som ja nafotil mnohým klubom a pozeral som sa na webovské stránky, rôzne amatérske stránky. Páčilo sa mi to, mnoho vecí tam bolo v poriadku, dobrých, napriek tomu, že boli amatérske. Častokrát sú tam lepšie fotky a amatéri častokrát fotia lepšie fotky ako profesionálni, pretože to robia srdcom, majú na to čas, vyhradia si na to čas a myslím si, že to je veľmi dôležitý trh. Čo keby sme si teraz povedali niečo o občianskej fotografii, keď ľudia, obyčajní civili, bežní ľudia fotia fotky? Pred 3-4 rokmi žurnalistika bola veľká téma a vytvorila sa aj agentúra Scoop, ktorú Getty pohltilo veľmi rýchlo, pretože národné, hlavne noviny majú záujem o, dajme tomu, automobilové nehody, keď niekto nafotí a tak ďalej. Čiže amatéri, ktorí fotili takéto fotky, boli populárni so svojimi fotkami. Ľudia, ktorí napríklad dokázali odfotiť bombu v londýnskom metre a jej výbuch. Ale myslím si, že tento typ žurnalistiky sa nemá šancu veľmi niekde dostať. Ide v Anglicku hlavne, je to založené hlavne na tom, že ľudia fotia takéto senzácie, pretože si myslia, že noviny im za to zaplatia obrovské peniaze. A my ale nemáme záujem o takéto senzácie, takže na to nie sme ochotní platiť. Viem o jednej situácii, ktorá sa nám prihodila počas projektu, ktorý sme robili v Lotyšsku. Mali sme tam 100 profesionálnych fotografov v projekte, ale zapojilo sa nám aj mnoho amatérov, takže sme tam nakoniec mali snáď 500 000 ľudí, ktorí sa zapojili a myslím si, že to bolo v poriadku, páčilo sa mi to. Verím, že to tak môže byť, že to môže byť dobrá dokumentaristika. Problém je v Británii, že jednoducho tam sa to transformuje na oblasť, v ktorej všetci chcú zarobiť a každý si zarobí čo najviac. Takže sa z toho stáva taká paparazzi fotografia a ľudia sa snažia zarobiť $500,000 za to, že po Libier, za to, že odfotia.
Lady Dianu a tak ďalej. Takže odfoďme teraz rýchlo niekoho, kto zabil Lady Dianu a kto šoferovali auto a tak ďalej. Ak Getty nedokáže zarobiť peniaze, tak nedokáže nikto. Once again, if you have questions. I'd like to go back to multimedia. There's quite a new possibility for periodicals to publish via iPads or other electronic forms. I believe it's not developing in a way it was supposed to or expected to. Is it in the nature of this media? Or is it in the publishing houses? Is it in the newspapers themselves that they are not able to prepare the contents to such an extent? Problém s multimédiami je jeden hlavný. Keď sa pozriete na naše noviny, každý jeden obrazok, za každú jednu fotku sme platili podľa počtu štvorcových centimetrov. Vieme presne, aké sadzby sú tam, vieme presne, koľko stojí exkluzívna fotka. Čo ale nevieme, je, koľko nás bude stáť audio slideshow alebo video slideshow. Čiže tak tušíme, koľko asi môže stať video, keď robíme napríklad inzerciu, ale nikto ešte nezmapoval túto oblasť úplne presne, ani nikto nejak presne nešpecifikoval, koľko stoja takéto záležitosti. A v mojej firme fotky netvoria veľmi podstatnú časť. Stále sú považované za tú minoritnú časť, za tú marginálnu. Tak sa nikomu nechce nejako oceňovať tieto záležitosti, naceniť ich. Väčšinou je skôr pocit, že to stojí viac, než si môžeme dovoliť, alebo než by sme si chceli dovoliť. Takže to nejako monetarizujeme túto oblasť. Čiže keď dokážeme využiť iPady alebo napríklad iPhone nejakým zmysluplným spôsobom pre nás, keď ich dokážeme nejako speňažiť tieto záležitosti, tak potom možno pôjdeme ďalej aj vo výskumoch. Napríklad Camera Club, sekcia, mala sponzora Nikon po niekoľko rokov. Asi 100 000 eur ročne nám Nikon platil za túto službu a potom ďalších 20 000 za to, že sme teda mali personál, ktorý sa staral o túto službu. A to je ale úplne odlišný spôsob práce pre mňa, pretože ja som ešte nebol v styku s našim reklamným oddelením, našim promo oddelením. Nechceme hovoriť o peniazoch, vieme, koľko stoja veci, keď ich ľudia pre nás robia a nechceme ale vedieť presne, koľko zarábate z novín. Takže táto vec, čo sa týka sponzorstva, to je trošku odlišný spôsob fungovania organizácie, keď vám peniaze prichádzajú priamo za to, že niečo organizujete, za to, že niečo prevádzkujete. V takých novinách, ako som ja, je veľmi jasné, odkiaľ prichádzajú príjmy a tá štruktúra je veľmi jasná. A napríklad Canon sponzoruje určitú sekciu v iPadoch a je to veľmi zvláštne, keď viete presne, koľko tam prichádza a takéto multimediálne záležitosti vieme, že sú veľmi drahé. Ešte jedna otázka. Čo by ste mi poradili ako mladému fotožurnalistovi? Som na začiatku, ale vidím, že je kríza v médiách a peniaze tam nie sú. Čo by ste mi poradili?
Nájdete si nejaký ďalší príjem, majte bohatého otecka, taký súkromný príjem. V Británii máme tradíciu fotografov, ktorí majú bohatých oteckov. Neviem. Moja rada niekomu, kto začína v tejto oblasti, je neštudujte fotografiu, ale vyštudujte umenie. Vyštudujte nejakú grafiku, nejaký dizajn, niečo, čo bude odlišné od fotografie samotnej, pretože fotografiu dokážete do toho kurzu umeleckého nejakým spôsobom zaradiť, vložiť, ale nesústredte sa len na to. Pretože ísť na všeobecný kurz fotografie znamená mať zo 4 roky srandu a zabávať sa v celku. Ale nevieme presne, kam sa fotografia vyvíja. Nevieme, ktorým smerom ide. Nevieme presne, aké zručnosti budú potrebné v budúcnosti. Môže to byť možno fotomontáž, ale to sa naučíte robiť aj v umeleckom kurze. Čiže potrebujete všeobecné vzdelanie, ale čo by ste mali robiť, keď odídete z univerzity? Vám neviem presne poradiť. A nemôžete si myslieť, že len za to, že vám uverejnili raz obrazok, že už ste dostatočne dobrí. Takže chcete mi poradiť, že by som sa nemal špecializovať na tradičné médiá, ako sú tlačoviny a tak ďalej, ale skôr sa sústrediť na sociálne siete a nachádzať sa skôr v týchto nových médiách. No áno, väčšina našich freelancerov, tých fotografov a novinárov, čo sú na voľnej nohe, robia takúto prácu, robia pre reklamu a tak ďalej. We have a space for one more question if there is one. Okay. Thank you, Roger. Thank you, Thomas, for your interest. You can stay here. You can look at the photos. Keby ste mali začínať s fotografiou dnes, urobili by ste to isté? Išli by ste do tej istej oblasti? No, to je ťažké povedať. Ťažké zodpovedať. Ja som nevedel, čo chcem robiť. Ja som proste odišiel po škole. Nechcel som ísť na univerzitu, nechcel som vyštudovať. Môj brat mal praktiku, taký krásny foťáčik. Tak som ho vyskúšal a nejak som tomu podľahol. Pomáhal som vo fotografickom štúdiu počas mojej prvej práce, pretože som študoval umelecký smer a viem o mnohých ľuďoch, ktorí chceli byť fotografi a nikdy sa im to nepodarilo. A mne sa to podarilo, ani som nevedel ako, veľmi som sa o to ani nesnažil, takže s tým sa občas previnilo voči týmto ľuďom. Pracoval som aj pre veľké tlačiarne a potom ma vyhodili. Potom som pracoval pre miestne, lokálne noviny, potom pre časopisy, pre veľkoformátové noviny. Ale každá jedna z týchto skúseností, z týchto prác boli veľmi prínosné. Aj keď som sa nič moc nenaučil, bola to nová skúsenosť a ako viete, každá skúsenosť v živote je na niečo dobrá, z každej sa niečo poučíte. Ale naozaj, občas sa cítim previnilo, pretože mám okolo seba ľudí, ktorí sú natoľko odhodlaní, takí lojálni voči tejto sfére, že sa cítim nespravodlivo, že som sa dostal k takejto sfére, pretože možno nemám dostatočnú trpezlivosť. Takže odpoveď áno, robili by ste to isté. Ja tiež. I'd like to add that if you'd like to receive frontline invitations, please sign your name and email address on our list of participants. Thank you for interpretation.